Hodinky Amazfit GTS for Mini sú elegantné, ľahké a cenovo dostupné. Majú až 15-dňovú výdrž batérie. Ponúkajú vlastné GPS a viac ako 120 športových režimov. Pri vodných športoch sú hodinky chránené vodocnosťou do 5 atm. Displej hodiniek má uhlopriečku 1,65 palcov s rozlíšením 384x336 pixelov. Je pokrytý 5D tvrdeným sklom a uložený v pevnom ráme z hliníkovej zliatiny. Napriek kompaktným rozmerom hodinky obsahujú batériu s kapacitou 270 mAh. Hodinky Amazfit GTS for Mini môžete pomocou Bluetooth spárovať so smartfónom, umožňujú prijímať oznámenia a majú praktické funkcie, ako sú stopky, časovač a budík. Používatelia sú upozornení na dlhodobú fyzickú nečinnosť. Amazfit GTS for Mini ponúka podrobné sledovanie a zaznamenávanie rôznych športových režimov vrátane automatického rozpoznania až 7 aktivít. Po ukončení tréningu môžu používatelia získať podrobnú analýzu svojej aktivity prostredníctvom aplikácie CEP. Hodinky umožňujú hĺbkové monitorovanie spánku, meranie nasýtenia krvi kyslíkom a nepretržité monitorovanie úrovne stresu počas dňa. Tieto funkcie umožňujú používateľom lepšie pochopiť svoju fyzickú kondíciu a udržiavať svoje zdravie pod kontrolou. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.